Čaute, ahojte, vítam vás v ďalšom videu. Dnes si povieme niečo o prijímačkách, teda konkrétne o tom, ako sa dostať na medicínu, ako sa dostať na lekárskú fakultu v roku 2024. Pôjdeme úplne od začiatku, teda od výberu tej najsprávnejšej fakulty pre teba, ktorá bude tebe najviac vyhovovať, potom cez podanie prihlášky a nakoniec teda ten najdôležitejší krok, teda ako sa správne naučiť na prijímačky a spraviť úspešne prijímacie skúšky. Takže poďme od toho kroku číslo 1, takže najskôr si vyberieme tú správnu lekárskú fakultu, keďže na tejto fakulte stráviš ďalších 6 rokov, tak výber teda je dôležitý a riadil by som sa kritériom lokality, teda kde bývaš. Viem, že na Slovensku máme niekoľko lekárskych fakult, jednak v Bratislave máme lekárskú fakultu Univerzity Komenského, potom takisto v Bratislave Slovenskú zdravotnícku univerzitu, potom v Martine Jeseniovú lekárskú fakultu a v Košiciach Univerzitu Pavla Jozefa Šafárika. Samozrejme dá sa aj študovať aj do zahraničia. České lekárske fakulty sú veľmi obľúbené aj medzi slovenskými študentmi a takisto sa tam dá dostať. Je tam, myslím, že rozdiel v tom, čo vyžadujú na prijímačkách. Je tam fyzika, teda pridaná, na rozdiel od našich lekárskych fakult. A je tam aj ďalší rozdiel, teda, že okrem písomného testu je aj druhé kolo, ktoré je teda zamerané na ústnu časť. A je tam nejaká komisia, teda, ktorá vlastne skúša toho študenta. Takže keď už sme si vybrali teda tú našu vysnenú fakultu, tak odporúčam teda si dať ešte nejaké záložné školy. Ja osobne, keď som si vybral teda, tak som si dal ako tú primárnu do Bratislavy Komenského. Potom som si dal teda záložnú jednu do Košic a ďalšiu teda som si dal ešte záložnú lekárskú fakultu Slovenskú zdravotnícku univerzitu. Samozrejme je lepšie venovať čo najviac času tej primárnej lekárskej fakulte a teda tej venovať aj najviac energie, úsilia, ale teda treba myslieť možno aj nejakú inú školu, alebo ja som si takisto zvolil aj iné školy, teda okrem medicíny som si podal ešte na 2 školy, tak nie je tiež na škodu si podať na iné školy, keby náhodou, tak treba myslieť aj na to. Takže druhý krok máme podanie prihlášky. Za podanie prihlášky na lekárskú fakultu Komenského v Bratislave som platil, myslím, že 80 eur, nie som si istý, ale myslím, že 80 to bolo. Takisto aj v Košiciach tiež tam bol poplatok, tiež myslím, že tých 80, ale nie som si na 100% istý, či sa to teraz nezmenilo. A takisto aj na Slovenskej zdravotníckej univerzite som platil teda nejaký poplatok a vyžadovali tam samozrejme teda aj maturitné vysvedčenie, ktoré teda keď absolvuješ teda maturitu, tak získaš to vysvedčenie, ktoré treba potom doložiť. Viem, že v Bratislave som to nejako posielal poštou celé a v Košiciach som to vyložil vlastne v deň prijímačiek, tak sme to mali vlastne spolu s nejakými dokladmi predložiť. A teraz teda poďme už na ten posledný, teda najdôležitejší krok, teda ako sa správne naučiť na tie prijímačky, aby ťa tam zobrali a aby si teda úspešne napísala teda tie prijímačky. No takže na lekárskej fakulte, kde berú 430 študentov na všeobecné lekárstvo a 40 na zubné lekárstvo, je dosť veľká konkurencia, ale myslím, že takto je teda podobne na ostatných lekárskych fakultách. V Košiciach, kde berú niečo menej, ako berú tam teda 220 na všeobecné a 40 na zubné. Poviem otvorene, že na zubné lekárstvo je dostať sa oveľa náročnejšie, ako je to pri všeobecnom lekárstve. A teda na tom zubnom treba vedieť tie prijímačky fakt veľmi dobre. A na tom všeobecnom tiež treba vedieť dobré prijímačky, ale dá sa tam dostať teda o niečo ľahšie ako na to zubné. Takže prvá vec, čo potrebujeme, sú vlastne podklady na prijímacie skúšky,
ktoré sa dajú vlastne už po novom, som pozeral, že objednať priamo zo skriptárne na Lekárskej fakulte Univerzity Komenského online. Teda stačí poslať nejaký mail, ktorý je teda uvedený na stránke fakulty a mala by ti prísť teda poštou 5 €, teda stojí podklady na prijímacie skúšky z biológie a 5 € podklady na prijímacie skúšky z chémie. Tieto dve knihy obsahujú každá teda 1500 otázok, čiže spolu je to 3000 otázok a každá teda otázka má 8 možností. Na tom teste, teda keď prídeš už na prijímačky priamo písať test, tak tam sú vlastne 4 možnosti. Je tam 100 otázok z chémie a 100 otázok z biológie. Možnosti môžu byť poprehadzované a môže byť správna teda jedna alebo žiadna. A potrebuješ teda napísať aspoň tak, ktorá by sa umiestnila na to posledné miesto v poradovníku minimálne, ale ten poradovník sa samozrejme môže potom posúvať. Keď vlastne už napíšu všetci príjmačky, tak niektorí študenti možno ich zobrali do Česka niekam a oni chcú ísť tam, tak sa uvoľní jedno miesto a teba môžu zobrať na miesto toho študenta. Podobné testovnice majú teda aj Košice, takisto Slovenská zdravotnícka univerzita. Pri Martine som si není istý, či sú nejaké podklady, alebo sa tam teda treba naučiť tú stredoškolskú alebo teraz gymnázia chémiu a biológiu a s tými vedomosťami teda ísť na príjmačky. Ale teda tieto Bratislava a Košice SZU majú vlastne tieto podklady a to je vlastne aj to, z čoho sa budeš celý ten čas vlastne učiť. To je tá kniha, teda tie knihy, s ktorými budeš zaspávať a ktorým budeš venovať najviac času. Systém, ktorým sa to vlastne dá naučiť, tie príjmačky, je takisto individuálny, každému môže vyhovovať iný. Ja som zvolil vlastne, mne najviac vyhovoval taký systém, teda že som si vždy vlastne prešiel nejaký počet otázok, dajme tomu 100 z biológie a potom som si vlastne vypísal na papier, zakryl som si tie vlastne správne možnosti a už som sa vlastne len testoval. To je ten spôsob, akým som sa to ja učil, len testovaním, tým, že som sa to stále dookola testoval. Keď som to prešiel prvýkrát, prišlo mi to veľmi náročné, že to nezvládnem. Ale keď som si to prešiel už druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát a viacej, tak už sa mi to pomaly vrývalo do mozgu a takisto aj z chémie, teda tam som chodil aj na doučovanie, pretože tie príklady tam niektoré nie sú jednoduché a ja som teda chémiu moc nemusel, tak som chodil vlastne na doučovanie a aby som lepšie porozumel tým príkladom a takisto aj ďalším otázkam. Z biológie sa dajú lepšie nabifliť otázky a biológia bude aj tá, ktorá ti bude dávať teda toľko veľa bodov. Z chémie sa nedajú otázky nabifliť všetky, jednoducho treba aj logicky teda vedieť, že prečo to tak je. Takisto aj v biológii je genetika, kde musíš teda vedieť, že prečo jednoducho to tak je a sú tam tiež nejaké teda v odzvukách príklady z biológie v genetike a musíš vedieť logicky jednoducho prečo to tak je. V chémii to je o to zložitejšie teda, že sú tam aj trochu vzorce a tie sa treba naučiť a to doučovanie je už individuálne, teda ako si na tom s chémiou, tak podľa toho. Otázky, ktoré som z testovnice nevedel, som si zakružkoval alebo nejako som si vypísal tú otázku a potom vlastne keď som prechádzal po celkoch vlastne napríklad 100 z biológie, 100 z chémie, tak som si vypísal tie, ktoré som nevedel a potom som sa vlastne na konci vracal k tým problémovým otázkam a tie som sa teda snažil poriadne teda naučiť, aby mi potom nerobili problém na príjmačkách. Dobrá otázka je tiež, kedy sa začať pripravovať na príjmačky. Je to individuálna záležitosť, niekomu stačia 2 mesiace a
niekto potrebuje dlhší čas. Ja som sa napríklad pripravoval od 3. ročníka, vtedy som začal chodiť na doučovania z chémie a v 4. ročníku som začal pozerať už aj tú biológiu a takisto je otázka, že či sa ma viac ľudí pýtalo teda, že či stačia aj staršie podklady, alebo dajú sa kúpiť podklady samozrejme aj z iných stránok, nie len priamo na fakulte. A stačia aj staršie podklady, teda ja som sa učil z tých starších a momentálne teraz neviem, či sa to menilo, ale keď som to riešil vtedy, tak sa to riešilo teda minimálne len nejaké minimum teda nových otázok a pribudlo vlastne v tých nových testovniciach a zmenilo sa možno nejaké zadanie alebo nejaké odpovede. Čiže to by bolo všetko k dnešnej téme, ako sa dostať na medicínu v roku 2024. Prajem ti, nech sa dostaneš teda na svoju vysnenú lekárskú fakultu, nech správne teda napíšeš príjmačky a úspešne teda ich absolvuješ. A ak máš akékoľvek otázky, tak neváhaj písať do komentárov, ja ti rád na ne odpoviem. A takisto som vďačný za like, odber a podporu na sociálnych sieťach. Ďakujem.